Že ako sa k nám môžeš pridať? Úplne jednoducho. Zaplatiť jednorazový vstupný registračný poplatok a služby môžeš okamžite začať využívať. Každých 30 dní si tieto služby reaktivujeme na nasledujúci mesiac symbolickým aktivačným poplatkom. Momentálne najpopulárnejší vstupný balíček k nášmu vzdelávaniu stojí jednorázovo $999, v ktorom získaš okrem kompletného vzdelávania až v 4 rôznych typoch obchodovania, takisto našu automatizovanú platformu SageMaster, vďaka ktorej dokážeš zarábať už od prvého dňa. Mesačný reaktivačný poplatok vo výške $99 platíme každých 30 dní. Počas tvojej celej cesty máš samozrejme moju plnú podporu, denné konzultácie, leadership a kopec ďalšieho. Mojou úlohou je, aby si sa tu cítil čo najlepšie, aby tvoja cesta k výsledkom bola čo najrýchlejšia a čo najjednoduchšia a aby sme spolu kráčali k tvojim snom. Vďaka jednoduchému funkčnému systému sa ti tvoja prvá investícia do vzdelania vie vrátiť v prvých 2 mesiacoch tvojho členstva. Všetko ťa naučím a spoločne zamakáme na tom, aby sa ti to podarilo. Ak máš akékoľvek otázky, ak ťa zaujímajú aj iné možnosti vstúpiť do spoločnosti, ak si vizionár a zaujímajú ťa príjmy vo výške 3, 5 až 10 tisíc eur mesačne, určite mi nechaj správu, spojíme sa a o všetkom si povieme.